Čím robíš fotky? Používaš nejaký moderný fotoaparát, alebo mobil, alebo starší foťák? Mobilom. A fotoaparátom nikdy? Keď tak je po ruke. A dávate si aj vyvolávať fotky? Keď sú, takže... Kde sme ešte neboli, tak hej, aj také rodinné. A tým mobilom sa ti zdajú tie fotky kvalitné? Dávaš si ich aj do počítača? No, mám aj niektoré v počítači, aj v mobile niektoré. Čím fotíte? Používate nejaký moderný fotoaparát alebo mobil? Len mobil. V dnešnej dobe tablet, mobil a podobne. Tie mobily sú už veľmi kvalitné, čo sa týka aj megapixlov na fotenie a tak ďalej. Takže väčšinou mobil. Foťák ani nevlastním vlastne. Mal som kedysi, ale už nemám žiadny, len mobily máme. Takže to stačí úplne na fotenie. A si tie fotky ukladáte do počítača, alebo si ich nechávate vyvolať? Nie, ukladám si ich do počítača a v prípade potreby si viem doma vytlačiť, nakoľko mám tlačiareň a všetko k tomu potrebné, aj ten papier dostať už akože foto na to, takže si to doma dokážem spracovať a urobiť sám. Nepotrebujem chodiť, dávať, vyvolávať niekde. No. Čím fotíte? Používate moderný fotoaparát alebo mobil? Momentálne mobilom, iPhoneom, takže to je teraz najnovšie také. Mobil, teda my si ani fotoaparát nebereme teraz už na dovolenky. A aj si tie fotky ukladáte do počítača? Áno. Uh-huh. Áno. A dávate si ich aj vytlačiť, alebo si ich sami tlačíte doma? Dávam si vytlačiť, áno. Netlačím si doma. Čím robíte fotografie? Používate nové druhy fotoaparátov? Áno, Nikon. Čiže viete s tým aj zaobchádzať a tak? Až tak by som sa nechválil, ale odfotím celkom dobre. Dávam si pozor, aby mali všetci hlavy a podobne. Alebo nohy neboli odrezané. Aj mobil využívate na fotenie? Málo kedy, ale aj. A dávate si tie fotografie aj vyvolať, alebo si ich ukladáte? Dávam si vyvolať radšej. Radšej mám ich v tej papierovej forme. Čím fotíte? Používate nejaké moderné fotoaparáty alebo tie staršie? Mobilom. Je to praktické, dva v jednom, nemusí mať aj foťák, aj mobil, takže mobilom väčšinou. A máte taký kvalitný mobil, ktorým si môžete spraviť kvalitné fotky? Áno, áno. A dávate, ale to potom si nemôžete dať vyvolať. Či dávate si, ak si dáte do počítača fotky? Tak, hej? Dávam do počítača, vytriedím a ak ma nejaká osloví, že ju chce ma na papieri, tak si ju dám vyvolať. A je taká kvalitná ako z takého fotoaparátu? Pre moje potreby stačí. Ja zase nepotrpím si až na nejakých super detailoch. Takže pre mňa to stačí. A kedy si ste mávali také staršie fotoaparáty, keď sa ešte mobilom nedalo fotiť? Ale hej, lebo som veľa chodila, tak som chcela mať akože vždy dôkaz, že som tam bola. Čím fotíte? Používate nejaký moderný fotoaparát alebo ešte tie staršie? Ale tak mal som aj staršie, ale teraz som kúpil tie moderné fotoaparáty, ale málo s tým fotím, len tak sem tam. Nie ešte. To neviem s tým ani narábať. To máte tam tie kaďaké vlny. A teraz na baterky a baterka to dlho nevydrží. Dávate si vyvolávať fotografie? Zatiaľ ešte nie. Nie. To len tak ešte. A z tých starších fotoaparátov? Z tých starších, to sme mali fotky kopu, keď sme boli aj pri mori, aj tam sme si nafotili, aj to ešte bolo tie ruské fotoaparáty, Smena a také. A to dobre boli fotky z toho ináčej. No, tak žijeme. Čím fotíte, akým foťákom? Používate moderné? Kodak. Čiže to je už taký moderný, hej? Nie moderný, to je ešte stará výroba, ale Kodak značka. Čiže to je ešte ten s tým filmom? Filmom, áno, filmom. To je. Máme fotky, ešte všetko to je. Lebo som mal 50-ku a nahrávali sme ho na kameru a doteraz nemám žiadne honesto, že to ide. Čiže tento sa vám zdá taký viac osvedčený? Áno, viac osvedčený, dobre. Používate nejaký moderný foťák alebo ešte tie staršie? Máme, ale ho nepoužívam, lebo to neviem. Tuto polovička je taký typ technický. Ja nie. Čiže vy nefotíte? Nie.
No a pán manžel, on fotí tým, teda moderným foťákom a iným, ničím iným? Aj. A aký máte ešte okrem toho moderného? Ja ani neviem, aký to máme ten foťák, to už je dávno. Neviem. Taký starší ešte, čo bol film, tak? No, ten bol kúpený pred 15 rokmi. A tie fotky, ktoré si teda spravíte tým moderným foťákom, si dávate aj vyvolať? Áno. Tým sa dajú len vyvolať. Alebo si ich aj ukladáte niekde do počítača? Do počítača nie, ale fotky do albumov na pamiatku.